poschodia, na ktorých môžete zastaviť, oddychnúť si, alebo keď tak pustiť ľudí, ktorí idú z hora, alebo zase zo spodu vlastne hore. Si môžete vlastne aj sadnúť. Tu je mlyn, ktorý je momentálne zatvorený. Neviem, či sa dať dovnútra. Tamto úplne na koncu som si teraz vlastne vygooglil, je kaplnka svätého Urbana. Zadu za tým areálom, čo vlastne si viete si dať trváš, viete opekať. Sú tam, čo si šumol, aj vecka. Neviem, či sú odomknuté. Tam neviem povedať. Toto je to aj vhodné, treba, keby ste sem šli na bicykle, pretože sú tu rôzne trasy v tom lese. Aj s kočarom sa sem dá ísť. Aj s kočarom sa sem dá ísť, čo je veľké plus.